Ahojte, tak my sme s Radkom v lese a dnes sme sa rozhodli, že si ideme variť v malom 2-litrovom kotlíku guľáš. Tu už máme ohník. No, tu jak to bude vidieť na kamere, tu som vyrobil stojan. Tam zavisíme kotlík, máme malinký oheň. Pripravujeme ingrediencie, tu máme nakrájané mäso, máme koreniny, čili, sol, korene hríbov. Na to všetko tam dáme. Takže pomaličky ideme na to. Bravčová masa nám pekne roztápa. Ja krájam cibuľku. Pripravujem cesnak. Tam už máme nakrájané mäso. No a potom to pomaličky dáme do kotlíka. Aby vás to zaujímalo, tak toto je zebra Bilikán. Neviem presne koľkatka to je číslo, ale je to 2-litrová nádoba, tak v nej to ideme uvariť. A tu máme krásny stojan, to máme takto uchytené. No a za chvíľku tam pridáme cibuľu. Radko, cibuľa s cesnakom sa smažia, tak to ešte takto chvíľku necháme a potom pridáme mäsko. Krásny ohník. No tak to vyzerá prostredie. Tam je hneď blízko potôčik. Už pridávame koreniny, dali sme sol. Mleté hrybové korenie. Teraz ideme dať papriku, čierne korene, guľášové korene. Zarieme vodou, necháme zase odusiť. Jak je paráda. No, v guľašíku už máme všetky ingrediencie, aj zemiaky. Tak teraz to necháme prevrieť. Zatvoríme to poklíčko, potom to ešte ochutíme. Necháme poriadne dovariť a keď to bude hotové, tak sa pustíme do jedenia. To je krásny slnečný deň. Máme slabší ohník, tak idem pridať na 4. Guľa sa nám pomaly dovarieva, tak tam ešte necháme pár minút. No a následne ho zložíme a začneme pomaly jesť. Má nádhernú farbu, je pekne vonia. No už máme len takýto mierny ohníček. Nádherný guľáš. No, máme to hotové, uvarené. Vyzerá to krásne. No, guľáš už je fajne urobený. Chutí výborne. Ešte zabraná Radka. Čo, Radko, povieš? Fantasticky.